Zeleninový karbonátok. Tak na jeho prípravu potrebujeme pol kila miešanej zeleniny. Ja som dala čerstvú mrkvu petržlen, ktorú dám zvlášť, aby som potom tú zeleninku mala spracovanú tak dobre. Mala som karfiol mrazený, trošku tekvici, trošku som mala sáčku ešte kukurice, hrášku, kelu. A všetkého dokopy by to malo byť tak pol kilo, ja toho robím trošku viac. Potom si tam dáte 30 gramov žemly, ale ja dám struhánku, lebo aj tak struhánku budem dávať, nemám teraz rožky. Potom sa tam dá mlieko, 2 vajíčka, soľ a olej, v ktorom to potom budeme pražiť. No a to už podľa tej hustoty, že už akokoľvek ako chcete, môžete si to tak prihustiť, že si dáte zemiak struhaný, surový, alebo si môžete dať struhanku, alebo len trochu hladkej múky. Ale som dala ešte, ako na pridatie, ešte trošku struhaného syra. Ešte cibulka, ktorá sa opečie, aby bola taká dobrá. Už som si ju opiekla, už je nachystaná. Potom do tej cibulky si opečieme mrkvu, aby bola taká voňavá. Zvlášť si dáme urobiť túto mrazenú zeleninku, lebo zasa ona je taká iná ako čerstvá mrkva. Teraz keď nám pustila tá mrkva svoju tú šťavu, tú farbu, takú peknú, červenú, tak tam pridáme ten kel. Dáme ho tak, nech si ona pustí svoju šťavu, lebo zbytočne sa dáva voda. Toto si ešte premiešame a dáme tam trochu len vody, nech sa to tiež tak podusí a mrkva už je. Tam, kde bol ten kel taký hrubší, aj to už je táto mrazená tiež. Tak si to môžeme rozpučiť. No ak nám to nepôjde, tak ak máte ponorný mixer, tak si to môžete zmixovať. Vyzerá to tak, že možno sedím len takú malú trochu. A teraz si to tiež tak rozpučíme. Ak by vám to tak až nešlo, ja som to s týmto sa snažila, ale zasa by som to nemala také hladké, tak som predsa ten ponorný mixer použila, aj keď som ho nechcela. Teraz tam pridáme túto mrazenú zeleninku, dochutíme. Som to chcela v tejto miske, nakoniec to tu spravím. Dám tam tie vajíčka. Tak som to vymiešala, teraz tam pridám ten syr spomínaný. Prichystáme si nejaký tanierik alebo nejakú dosku, na ktorom si nasypeme kuchánku, na ktorom budeme robiť si tie guľky. No a tu dáme toľko struhanky, koľko vypije tá zeleninka. Som robila pečené zemiačky, tak si tak dám pol na pol, si to vystelím servítkami. Začneme robiť tie guľky. Buď robíme valčeky alebo guľky. Ako vidíte, teraz sa mi to robí lepšie, lebo mi to tak pekne postálo.